Bez ruskej speváckej školy by rodinný Trnavčan a srdcom Bystričan Ivan Ožvát vraj nebol tým, čím je. Operný spevák ako budúci solista Slovenského národného divadla totiž študoval u presláveného tenora Anatolija Orfionova. A tak nie je divu, že má k Rusom aj k ich kultúre veľmi blízko. Napokon ukázal to aj v Bratislavskom Ruskom centre vedy a kultúry. Škoda, že dnešná doba je taká, že ako keby sme všetko teraz len z Ameriky prijímali. Nevravím, že nie, ale nemám rád extrémy. A som veľmi prekvapený, že inteligentný slovenský národ sa nevie tak nejako objektívne, by som povedal, pozrieť aj histórii, nie len do vlastnej, ale aj do histórie okolo nás. A v podstate prijať tú veľkosť ruského národa aj s tými chybičkami, aj s tými prešlapmi politickými. Veď ktorý národ, či severský, južný, západný, východný, nemá vo svojich dejinách aj také tmavšie miesta. Ivan, podobne ako ostatní priaznivci nielen ruskej kultúry, prišiel podporiť výtvarníka Pavla Zelmana, ktorý v Ruskom centre vedy a kultúry otvoril výstavu svojich obrazov. Veľká vlastenecká vojna, Rusko a Slovensko v etudách. Okrem partizánskych námetov v slovenských horách sú na vyše 40 dielach zobrazené pamätníky na Dukle a Slavíne, ale i zákutia Bratislavy. Pavol Zelman sa narodil v Seredi a zaujímavosťou je, že svoje umelecké skúsenosti získaval od akademického sochára Tibora Bartfaja. Maliarstvo študoval aj v Prahe a Holandsku. Z jeho obrazov tematicky ladených k vojnovým udalostiam spred 70 rokov vyžaruje dynamika a hĺbka. Autor, ktorý v Ruskom centre vystavuje po druhýkrát, hovorí, že miluje tzv. Drsnú maľbu. Napríklad malujem aj prstami, ale tak, že si kartónom papiera a podobne. Takže hľadám nové techniky. Pálko vyrastal u nás v Serede, keď sme boli podstatne mladší a už tedy kreslil u nás v klube mládeže, takže odtiaľ sa poznáme, no a keďže som dostal pozvanie, tak som prišiel podporiť ho. Zelmanová výstava v Ruskom centre zapadá do série prezentácií výstav k jubilejnému 70. výročiu víťazstva nad fašizmom. My len dúfame, že aj toto podujatie pomôže návštevníkom pochopiť udalosti spojené s druhou svetovou vojnou.